Je streda 3. februára, vitajte pri najnovších správach. Vzťahy medzi Srbmi a Maďarmi nikdy neboli lepšie, ako sú teraz. Na dnešnom stretnutí to zhodnotili prezident Aleksandar Vučić a predseda vojvodinského zhromaždenia Ištván Pástor. V rozhovore sa sústredili najmä na významné projekty, ktoré sa budú realizovať v Subotici, ale aj v okolitých mestách. Delegácia Srbska, v ktorej sú ministri Siniša Mali a Tomislav Momirovič, ako aj námestník belehradského primátora Goran Vesić, pokračuje v návšteve Francúzska. Hostitelia im dnes priblížili systém metra v Lyone a pobudli aj v spoločnosti Aegis, ktorá projektuje belehradské metro. O spolupráci na jeho výstavbe hovorili aj s lyonským primátorom. Vojvodina vyčlenila 25 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov na podporu spracovania a balenia ovocia, zeleniny a húb. Záujemcovia o ne sa môžu uchádzať do 1. marca prostredníctvom tzv. Súbehov. Cieľom spolufinancovania je podporiť investovanie do nového vybavenia, ako sú zariadenia na sušenie, mrazenie, blanšírovanie a pasterizáciu. Takto chcú zvýšiť príjmy majiteľov poľnohospodárskych gazdovstiev a zamestnávanie vidieckého obyvateľstva. Subvencie môžu pokrývať do 60% celkovej hodnoty investície a maximálne to môže byť suma 2 milióny 200 tisíc dinárov. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 960 ľudí, z nich 1932 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka starej Pazovy, za posledný deň pribudlo 14 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 24-ročného muža kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držby, prepravy a obchodovania so zbraňami a výbušným materiálom. Pri prehliadke osobného vozidla značky Peugeot, v ktorom sa nachádzal podozrivý, polícia našla pištoľ a 5 nábojov, pričom mladík nemal na držanie tejto zbrane potrebné povolenie. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na dvojicu mužov vo veku 37 až 43 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu krádeže. Sú podozriví, že v dvoch obchodoch na území mesta ukradli rôzne druhy potravín. Pri prehliadke osobného automobilu Peugeot, v ktorom sa dvojica mužov nachádzala, polícia našla aj ukradnutý tovar, ktorý vrátili majiteľom. Miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a Skús hrdinu Janka Čmelíka pripravujú na piatok 5. februára promóciu novej knihy. Ide o publikáciu s názvom Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914 až 18, ktorú napísal profesor Jaroslav Miklovic. Prezentácia sa bude konať o 18. hodine v divadelnej sieni v Starej Pazove. Dnes si pripomíname 126. výročie od narodenia významného staropazovčana Ferda Klatika. Bol to kultúrny dejateľ, učiteľ, redaktor, zostavovateľ čítaniek či fotograf. Základnú školu ukončil v Starej Pazove, nižšie gymnázium v Zemune a učiteľskú školu v Osieku. Keď sa začala prvá svetová vojna, odišiel do Ruska, žil aj na Slovensku, no potom sa vrátil do rodiska, kde pôsobil až do konca života. So spisovateľom Jozefom Gregorom Tajovským spolupracoval napríklad pre časopis Slovenské hlasy. Začal vydávať aj časopis pre deti Zornička a bol jedným z iniciátorov výstavby Slovenského domu v Starej Pazove. V roku 1923 obnovil čitáreň, kde bol tajomníkom. Želal si, aby sa Stará Pazova stala kultúrnym centrom Čechov a Slovákov žijúcich v Juhoslávii. Zomrel 7. júla v roku 1944 vo veku 49 rokov. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia oznamuje, že kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti vo štvrtok 4. februára je plánovaná odstávka vody v Novej Pazove, a to v čase od 8. do 13. hodiny. Ide konkrétne o ulice Pionírska, od šachty v ulici Kňaz Michajlova po ulicu Marka Oreškoviča, ďalej ulice Majora Gavriloviča, Gavrila Principa, Chilandarska, Karaďordeva, Vojvode Putnika, Blagoja Paroviča a Mladena Stojanoviča. Po ukončení prác je možné, že bude tiecť najprv mútna voda. Ak sa takýto jav objaví, je potrebné nechať vodu poriadne otiecť, kým nebude číra.
Včera večer sa v Starej Pazove odohral prvý zápas volejbalistiek v rámci polofinále 55. pohára Srbska. Obhajca minuloročného titulu, družstvo Zubu, zvíťazilo nad volejbalistkami jednoty a to po 4 odohraných setoch. Naše hráčky otvorili zápas na výbornej úrovni a prvý set vyhrali 25-23, no v druhom sete sa UP zmobilizovala, súperky ukázali, že sú skúsenejšie. Druhý zápas týchto dvoch rivalov v rámci polofinále pohára Srbska sa odohrá 16. februára. V UBE. Štvrtok oblačný, bez slnečných lúčov, naopak meteorológovia pripúšťajú, že popoludní je možný slabý dážď. Vietor mierny s premenlivým smerom a teplomer bude ukazovať od 4 do 13 stupňov. A ešte zablahoželáme k meninám dnes Blažej, zajtra Veronika. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.